Pri zásahu záchranárov ide o čas. Aj sekundy môžu rozhodnúť o živote či smrti človeka. Nájsť miesto zásahu podľa čísla domu je v našich obciach často veľmi komplikované a zdĺhavé. V Liptovských Revúcach s tým už problém nemajú. Dom, kde čaká pacient, musí vodič sanitky nájsť čo najrýchlejšie. Tabuľky s číslami mu to ale neuľahčia. Na jednej strane 114, na druhej 38. V uličke sa začína ďalší rad čísel. Nelogické číslovanie domov sťažuje hľadanie konkrétneho čísla najmä záchranárom. Mohlo by sa zdať, že pomôže moderná navigácia. Poďme sa na to teda pozrieť. Čiže zadal som ja Liptovské Revúce 446, ale keďže toto číslo domu nemá GSM mapa, tak mám smolu. GPS-ko ma domov nedovedie. Podľa GPS navigácie by sme mali byť teraz v cieli. Tu by som mal bývať. V Liptovských Revúcach ako prvý na Slovensku prišli s jednoduchým riešením ťažkej orientácie v dedinách. Každý dom ku svojmu číslu dostal aj presné zemepisné súradnice. Inšpiroval ma k tomu konkrétny prípad. Sanitka veľmi dlho hľadala suseda, ktorý potreboval rýchlu akútnu zdravotnú pomoc. Na zozbieranie údajov stačil jeden človek s GPS zariadením v ruke. Trvalo nám to zhruba nejaký týždeň, nebolo to nejak náročné z časového hľadiska a vôbec ani nie po finančnej stránke. Zozbierané presné zemepisné pozície domov poslali na dispečing záchranných služieb. Nestratia sa ani hasiči, ak im cestu neukazujú plamene a dym. Pri iných zásahoch nám tieto údaje umožnia poskytnúť adekvátnu pomoc občanom rýchlejšie. V Liptovských Revúcach vytvorili aj aplikáciu do mobilných telefónov pre ďalších záujemcov o zavedenie tohto systému. Ťuknem, zobrazia sa mi GPS koordináty daného miesta, nechám uložiť, priradím číslo domu, vybavené. Z Liptovských Revúc, Mário Kermiet, televízia Markíza.